Dobrý deň všetkým. Dovolte teda, aby som nadviazala na to, čo uviedla naša hovorkyňa. V poslednom období sa v médiách na základe toho, že sa, nazvime to, prevalilo to, že som si dovolila koncom januára podať návrh na disciplinárne stíhanie magisterky Pamely Záleskej, objavili viaceré informácie. Ja sa na začiatku sústredím na posledné 2 mediálne výstupy, a to je článok v tlači denníka SME a potom taký ten ranný rozhovor rovnako v denníku SME. Čo sa týka toho článku, je to na strane 13, označené je to, myslím, že publicistika, je to tlačená časť a dovolím si prečítať teda tú časť, lebo ten článok sa venuje viacerým témam a aby sme vedeli aj vy, aj verejnosť, že o čom sa budeme rozprávať. Problém 3 telies a 1 svine. Sú tam nejaké viaceré problémy teda tých 3 telies a pokiaľ ideme k súdnej rade. Po druhé, súdna rada sa snaží nahádzať polená pod nohy najmä tým sudcom, ktorí sa voči našim ľuďom v úvodzovkách dostatočne vyhranili a teda je jasné, komu prekážajú. Po tretie je tam ďalšie niečo. Hviezdna kariéra pána sudcu. David Lindner sa teoreticky môže vrátiť do sudcovského talára, výkon funkcie si dal len prerušiť. Výkyvy počas búrky, výchrice, hmly ho zmietli len dočasne. Momentálne sa jeho kariéra rozvíja priam utešenie. Hoci je stále obžalovaný, v krajine neobmedzených možností sa mohol dokonca autorsky zúčastniť na čarovaní, trestnými kódexami a predpisovaní trestov na nižšie a iných podmienok na priateľnejšie. Hotový sen. Potom sa píše o tom, že teda kandidoval v tom čase, alebo už bol teda zvolený za člena Rady STVR. Všetky súdičky mu prajú, len sa treba zbaviť tej protivnej obžaloby, alebo ju aspoň prehodiť inému sudcovi, čo nie je celkom v silách vlády. Tu pomôže súdna rada, ktorej predsednička Marcela Kosová má v hlave upratané v úvodzovkách už dávno. Už na slávnej zabíjačke s Kočnerom mala. Súdna rada čistí sudcovský stav, koľko jej sily stačia. A rada si vyberá. V lani napríklad nedala súhlas so stíhaním sudkým zadržaných v búrke. Teraz sa pridala k Lindnerovi a Kosová podala disciplinárny návrh na Pamelu Záleskú. Práve ju obžalovaný Lindner nechce ako sudkyňu vo svojej kauze a hľadá ako na to. Lindner čítam len tie časti, ktoré sa týkajú súdnej rady, aby ste si nemysleli, že čítam celý článok. Lindner namietal jej zaujatosť voči jeho osobe. Sudca Peter Hatala v tom zaujatosť nevidel. To znamená, že Davida Lindnera v tom výroku sudca nevidí. Nevidí ho ako svinu kriviacu justíciu. Lindner podal ďalšiu námietku a iný sudca jej vyhovel. Peter Kaňa nepovedal, že tam Lindnera vidí, ale že dané výroky môžu v zmysle teórie zdania vyvolať objektívne oprávnené pochybnosti o nezaujatosti sudkyne. Tu sa nezapletieme do úvah, komu sa kto zdá sviňou. To je časť toho článku, ktorý bol publikovaný v tlačenej verzii piatok. Pokiaľ ide o ten rozhovor, Dobré ráno sobota, ktorý tiež ide aj na SME, to je Zuzana Kovačič-Hanzelová a Jakub Filo. Predsednička súdnej rady Marcela Kosová, dávaj pozor, čo povieš, lebo budeme predmetom rokovania súdnej rady, ak to preženieš, Kubo, podala ešte v januári disciplinárku na sudkyňu Pamelu Záleskú, čím vyhovela podnetu obžalovaného advokáta a poradcu premiéra Davida Lindnera. Súdna rada o kroku Kosovej na svojom webe neinformovala, no po otázkach sme to potvrdili. Dôvodom sú vraj prieťahy, ktoré mala pani Pamela Záleská spôsobiť. Aký trest navrhuje a kde konkrétne vidí pochybenia, Kosová vopred povedať nechce. Myslím, že tam je ten najvyšší trest nejaká zrážka zo mzdy, čiže nejdu ju vyzlieť z talára oproti teda Jurajovi Klimentovi, kde sa o to táto vláda naozaj snaží prostredníctvom ministra spravodlivosti. V každom prípade, Kubo, je to na pováženie, že sudcovia v súdnej rade sa účastnia týchto politických útokov na sudcov, ako je Záleska a Kliment. Jakub Filo. Je to veľmi na pováženie. Vieš čo, ja by som ani možno nepovedal, že sú politické útoky túto, normálne také, že malicherné, malomešťacké vyrovnávanie účtov, kde sú akože zmietaní proste vlastnými nejakými egami a vzťahmi a nenávisťou. Veď akože v pohode, veď ako tá súdna rada má právomoc podávať disciplinárny návrh, ale proste vždy je nešťastné, že od prvého momentu to zaváňa tým, že ako cieľom je niekoho šikanovať a trestať a nie je cieľom hľadať nejakú zmysluplnú ako kebyže spravodlivosť.
Zuzana Kovačič-Hanzelová. Navyše, keď pred mesiacom členka súdnej rady Ajše Pružinec obhajovala sudcu Molnára, ktorý je už odsúdený za korupciu. Ako sudca, hej, tak to je taký nepomer, že ty vlastne nevieš odsúdiť svojho kolegu, ktorý je odsúdený za korupciu, ale šikanuješ sudcov, ktorí proste rozhodovali v politicky exponovaných prípadoch. Jakub Filo. No vidíš, no aj súdnu radu proste ovládla pokrytecká klika, ktorá sa vlastne akože neštíti. A ja som sa rozprával o tom s našimi kolegami, ktorí sa venujú justícii a súdnictvu a oni vravia, že tá situácia súdnej rady je komplikovanejšia, než by sme vedeli zavrieť do skratky, že len idú po ruke vládnej garnitúre, lebo to samozrejme majú ako spoločné záujmy. Ale je to hlavne veľkou tragédiou proste pre spravodlivosť na Slovensku. Bol som dosť opatrný? Čo som hovoril? Zuzana Kovačič-Hanzelová. Uvidíme, či o nás nebudú rokovať. Smiech. Jakub Filo. Tak pozdravujeme, prosím, nejakú peknú celú potom. Aj vlastne, či oni nás nezavrú do basy. Zuzana Kovačič-Hanzelová. Nie, oni len budú hovoriť. Pripomeniem, že keď som bola, neviem ani kedy to bolo, pred 2 rokmi, alebo kedy, v rozhovore s pani Zuzanou Kovačič-Hanzelovou, tak mi dala do pozornosti, že mala by som si, vždy keď idem do podľa nej konšpiračného média, zistiť vlastnícku štruktúru tohto média, lebo tieto médiá nedodržiavajú etický kódex novinára. Lebo tie štandardné médiá dodržiavajú etický kódex novinára. Tak sa pozrime na to, aby aj verejnosť vedela, čo je obsahom etického kódexu novinára. Okrem preambuly nájdete to kdekoľvek, ten etický kódex novinára, len si stačí kliknúť 2 kliky. Aj takú radu som dostala. Ten etický kódex novinára v rámci preambuly hovorí o tom, že Asociácia na ochranu novinárskej etiky v Slovenskej republike okrem iného toto prijala vnímajúc ohrozenie mravných a hodnotových štandardov novinárskej práce. Účelom tohto etického kódexu je okrem iného stanoviť záväzné pravidlá správania pre fyzické osoby a právnické osoby, ktoré vydávajú periodickú alebo neperiodickú tlač v printovej alebo digitálnej verzii určenú pre šírenie v Slovenskej republike, ďalej len médium. Redakcie periodickej a neperiodickej tlače v printovej alebo digitálnej verzii, určenú alebo šírenú v Slovenskej republike, ďalej len redakcia a fyzické osoby, ktoré vykonávajú povolanie činnosť píšuceho novinára v Slovenskej republike, ďalej len novinár. Tlačové agentúry pôsobiace v Slovenskej republike, poskytovateľov informačnej služby, internetové portály, redakcie či jednotlivcov, ktorí sa rozhodnú k nemu pristúpiť. Základné princípy práce novinára hovoria okrem iného, že hlavnými zásadami, ktorými sa novinár riadi vo svojej práci sú nestrannosť, vyváženosť, objektivita, čestnosť, pravdivosť, zodpovednosť a dôsledné overovanie faktov. Novinár dbá o to, aby všetky jeho verejné prejavy neodporovali základným princípom novinárskej práce, ustanovených v odseku 1 a 2 tohto článku. Novinár a verejnosť. Novinár je povinný dôsledne si overiť každú informáciu, ktorú zverejní. Informácie si spravidla overí aspoň 2 od seba navzájom nezávislých zdrojov. Novinár je povinný vždy uvádzať zdroj svojich informácií, ak nie sú tieto informácie všeobecne známe, alebo sa nepovažujú za všeobecne známe v odvetví, ktorému sa novinár venuje. Nezverejňuje žiadne informácie, o ktorých vie, že sú nepravdivé. Pravdivé informácie vychádzajú z faktov a ich objektívnej interpretácie s prihliadnutím na skutočný kontext popisovaného deja, bez skresľovania objektívnej reality a zamlčovania opomenutia časti existujúcich faktov a súvislostí. Komentáre a názory musia byť jasne označené a odlišné od spravodajstva a faktov. Názory a hodnotiace úsudky uvedené v komentári musia vychádzať a logicky vyplývať z dostatočného skutkového základu. Novinár rešpektuje prezumpciu neviny, a to aj vo vzťahu k osobám podozrivým z trestného činu, obvineným zo spáchania trestného činu alebo obžalovaným zo spáchania trestného činu. Celé mená ľudí podozrivých z trestnej činnosti zverejňuje len v prípade, že zverejnenie ich mena predstavuje dôležitý verejný záujem. Rešpektuje základné princípy demokratického a právneho štátu, ústavný poriadok Slovenskej republiky, ako aj platné právo a všeobecné morálne princípy. Novinár používa vždy primerané výrazové prostriedky. Je tam toho samozrejme viac. Dá sa to veľmi ľahko, ako som už povedala, vyhľadať. Napríklad novinár v riadiacej pozícii aktívne podporuje dodržiavanie tohto etického kódexu. Čiže asi sa tým myslí šéf-redaktor.
No, tak sa pozrime na to, ako tu bola dodržaná novinárska etika. Pár príkladov, hej. Súdna rada sa snaží nahádzať polená pod nohy najmä tým sudcom, ktorí sa voči našim ľuďom dostatočne vyhranili a teda je jasné, komu prekážajú. Na základe akých faktov je toto uvedené, akého zdroja, čo konkrétne mala pani Holinová, či ako sa volá z denníka N, na mysli, pretože toto nie je ani len hodnotiaci úsudok. Toto je porušenie všetkých princípov etického kódexu. David Lindner sa teoreticky môže vrátiť do sudcovského talára, výkon funkcie si dá len prerušiť. Opakujem, publikované 4.4.2025. Ak by si dala základnú prácu a mala by záujem o fakty, tak by zistila 2 klikmi na stránke Ministerstva spravodlivosti, že David Lindner sa vzdal funkcie sudcu a táto mu skončila 31. marca 2025. Ani len toto neurobila. Klame verejnosť a dáva to do súvisu s ďalšími jeho vecami. Tu pomôže teda súdna rada, ktorej predsednička Marcela Kosová má v hlave upratané už dávno. Ako prišla pani Holínová na to, či mám v hlave upratané alebo neupratané? Toto je aký hodnotiaci úsudok, aký fakt, aké dodržanie etických pravidiel správania sa novinára, obyčajný útok, dehonestovanie, urážanie a znevažovanie. Súdna rada čistí stav, ako jej sily stačia. Rovnaká situácia. Rada si vyberá. Uviedla pani Holinová, kedy sme si vybrali a kedy nie. Kedy sme sa nevyhranili útokom. Vyhranili sme sa po zvolení, po voľbách a ešte vláda nemala ani, myslím si, že vyslovenú dôveru. Prvé uznesenie bolo vyhranenie sa voči slovám ministra vnútra. Vyhranili sme sa voči slovám Štefana Harabina. To je tá druhá strana podľa nich. Lebo aj to som zažila, že som harabinovská sudkyňa. Už teraz som len smerácka. Teraz sa pridala k Lindnerovi Kosová a podala disciplinárny návrh na Pamelu, lebo sa jej chce Lindner zbaviť a hľadá ako na to. Vážený, disciplinárnym návrhom sa nedá nikoho zbaviť. Sudkyňa Pamela Záleska, ako je verejne známe, je vylúčená z rozhodovania v tejto kauzy, pretože ju vylúčil Najvyšší súd. A nie, nebolo to tak, že sudca Peter Hatala ju nevylúčil a sudca Peter Kaňa ju potom vylúčil. Na Najvyššom súde rozhoduje Senát. Takže nie je to rozhodnutie žiadneho samosudcu, ale rozhodnutie Senátu. Ak teda chcela byť konkrétna a korektná, tak mala pani novinárka uviesť celý Senát, nie len predsedov senátov a navyše navodzovať dojem klamaním verejnosti, že to je v rukách nejakého jedného sudcu. Tu sa nezapletieme do úvah, komu sa kto zdá sviňou. Ani ja sa do takýchto úvah nezapletiem teda. Pokiaľ ide o debatu pani Zuzany Kovačič-Hanzelovej a pána Jakuba Fila. Súdna rada o kroku Kosovej na svojom webe neinformovala. Tu vám vysvetlím, prečo súdna rada o svojom kroku neinformovala. Máte tu dosť mikrofónov, ale snad toto, keď posuniem, nič sa neudeje, lebo mám aj ja dosť podkladov. Súdna rada, pretože tu sme sa ďalej v tej debate aj dozvedeli, že teda áno, veď tá súdna rada akože má právomoc podávať disciplinárny návrh. Nie je to pravda. Súdna rada ako kolektívny orgán má právomoc podať disciplinárny návrh v 2 prípadoch, na ktoré zákon konkrétne myslí. A to je, ak sudca nedostatočne vysvetlí statočnosť pôvodu majetku alebo má napojenie na organizovaný zločin, čo sa týka obchodných vzťahov alebo iných vzťahov. Toto je kompetencia predsedu súdnej rady. Preto som navrhla, a súdna rada to schválila, zmenu legislatívy, aby túto kompetenciu nemal v rukách len predseda, ale celá súdna rada, za čo som bola kritizovaná a v médiách bolo, súdna rada chce ovládnuť disciplinárne konanie, súdna rada chce ako kolektív šikanovať a trestať sudcov. Nie, vážený. My sme to urobili preto, aby to nemal v rukách jeden človek. A ako sa to stávalo v minulosti, ako tu boli tlačové konferencie, keď sa podal disciplinárny návrh, sudca o tom ešte ani nevedel. Odhľadnúť od toho, že boli vtedy povinné rúška a ani predseda súdnej rady, ani predseda vtedajší špecializovaného trestného súdu rúška nemali. A niektorý z vás novinárov im to pripomenul a vtipne zareagoval pán Mazák. My sme si k sebe tak blízko, že tie rúška nepotrebujeme. Aby aj dovtedy, kým táto legislatívna zmena bude účinná, sa nestalo, že hoci som to ja stále, budem mať ako jedna fyzická osoba v rukách to, že ja sa rozhodnem, na koho podám disciplinárny návrh, aby neboli podozrenia, že selektujem.
tak sme menili takého, predtým to dal pán Mazák sám, volal sa to poradca podaní. Celá súdna rada schválila usmernenie, ako sa má postupovať, keď je podaný disciplinárny návrh na sudcu. Lebo podnet na podanie disciplinárneho návrhu na sudcu má ktokoľvek. Je úplne jedno, či je to obyčajný obžalovaný, alebo je to poradca premiéra, alebo je to 25-krát súdne už právoplatne odsúdený človek. Účastníci súdnych konaní, vrátane obžalovaných alebo odsúdených osôb sa môžu obracať na predsedu súdnej rady s podnetmi na podanie disciplinárneho návrhu voči konkrétnym sudcom. Toto hovorí zákon o disciplinárnom poriadku podľa paragrafu 15, kde je uvedené medzi tými oprávnenými navrhovateľmi pod písmenom B predseda súdnej rady, nie celá súdna rada. Takže preto o tom celá súdna rada nemohla informovať. Podnety na podanie disciplinárnych návrhov podľa paragrafu 15 písmena B zákona o disciplinárnom poriadku, kedy má teda predseda súdnej rady návrhovú kompetenciu, začína tak, že v prípade podnetu je prostredníctvom kancelárie súdnej rady oslovený predseda príslušného súdu. Nerobím to ja. Príde podnet na disciplinárne stíhanie, ide to sekcii právnych činností, ktorá začína konať. Nemám ja schované v šuflíku veci a sama si to manažujem, ako to bude. Tam sa zisťuje, či bol podnet podaný aj jemu, aby teda nie, že ja nechcem podať, ak mám, ale aby to nebolo, že dva rovnaké podania idú na jednu osobu a podobne. Žiada sa vyjadrenie predsedu, žiada sa vyjadrenie dotknutého sudcu a ide sa ďalej, ide sa do spisu, buď sa vyžiada spis, alebo sa ide priamo pozrieť do spisu. Takto to funguje. Preto o tom súdna rada neinformovala, lebo nemala o čom informovať. A prečo som o tom neinformovala ja? Máme tu uznesenie súdnej rady z 15. októbra 2024, 356 roku 2024, kde sme sa venovali to stanovisko súdnej rady k tomu, že či môže sudca zneužívať verejný priestor, bulvarizovať svoje disciplinárne stíhanie a verejne takto ako keby sa obraňovať namiesto toho na tej určitej úrovni, aby tak robil v disciplinárnom konaní. Ja som v tomto postavení žalobca. Takže ak chceme, aby sudca nezneužíval verejný priestor a nebulvarizoval svoje disciplinárne stíhanie tým, že namiesto v pojednávacej miestnosti to bude robiť verejne, nesmiem to robiť ani ja, ako žalobca. Preto som vás neinformovala, nikoho som neinformovala, preto som podala návrh, išiel na Najvyšší správny súd, ktorý predpokladám, keďže to bolo pred 2 mesiacmi, už Pamela Záleská má, vie ním disponovať, môže sa k nemu vyjadriť. To sú už úkony Najvyššieho správneho súdu. Preto som o tom neinformovala. To, že vy chcete vedieť aj veci, alebo niektorí z vás chcete vedieť aj veci, ktoré nemáte vedieť, za to ja nemôžem. Ale ja nebudem porušovať tieto základné princípy kvôli tomu, aby niekto mohol si písať, čo chce. Pokiaľ ide o ten konkrétny návrh, máte smolu, ale nebudem informovať konkrétne o tom návrhu, pretože, ako som povedala, stále to nie je vo verejnom priestore. Keď bude pojednávanie na Najvyššom správnom súde, nech sa páči. Aj keď už teda viem, alebo predpokladám, že dotknutá súdkyňa tento návrh má, nebudem vám hovoriť presne, čo je v tom návrhu, ale poviem, čo, áno, ide o prieťahy a áno, išlo o podnet, to už ste zjavne zistili. Čo sú prieťahy? Aby ste len v skratke vedeli. O tom, čo sú prieťahy, hovorí v mnohých rozhodnutiach ústavných. Upravujú prieťahy ústava, napríklad článok 46 odsek 1, článok 48 odsek 2 ústavy. Trestný poriadok o tom hovorí, čo sú prieťahy. Máme tu listinu základných ľudských práv a slobôd, máme tu dohovor. Keď by som to chcela zjednodušiť, aby som nehovorila dlho o tom, čo sú prieťahy. Prieťahy podľa judikatúry Ústavného súdu zohľadniať všetky tieto atribúty je, ak zo strany konajúceho súdu nie je 6 mesiacov v zásade vykonaný žiadny úkon, alebo tie úkony sú len formálne, nesmerujú k ukončeniu veci, alebo sú neefektívne a nesústredené. Tam sa podľa aj Ústavného súdu, aj Európskeho súdu pre ľudské práva musia, taká triáda sa tam posudzuje. A to, teda kritéria. Či ide o zložitosť, alebo akú zložitosť prejednávanej veci, v rámci ktorej sa prihliada na skutkový stav veci,
a jej právne posúdenie z hľadiska právnej úpravy, správanie sa účastníkov v konaní a postup súdu alebo iných orgánov, ktorí vo veci konali. Pokiaľ ide o zložitosť prejednávanej veci, pri námietke zaujatosti je úplne jedno, či tam máte 300 obžalovaných a 500 skutkov alebo jedného obžalovaného a jeden skutok. Pri námietke zaujatosti posudzujete svoj vzťah, namietaný vzťah. Tam nemôže byť ani reči o právnej zložitosti alebo skutkovej zložitosti prejednávanej veci, čiže toto vás nemôže determinovať v tom, ako dlho budete posudzovať námietku zaujatosti, ktorá prišla na vás. Pokiaľ ide o správanie účastníkov konania, rovnako sme sa tomu venovali. Účastník konania sa domáhal rozhodnutia, nerobil žiadne obštrukcie. Nie je možné na vrúb účastníka konania, teda obžalovaného, pripísať, že sudkyňa nekonala preto, lebo jej hádzal polena pod nohy, či už obštrukčne alebo zákonnými cestami obžalovaný. Nič takéto sa neudialo. Postup súdov a iných orgánov, ktorí vo veci konali, tam sme prakticky nemali ani čo posudzovať, pretože za 2 roky tam boli 2 námietky, rozhodlo sa o jednej, o druhej a doručila sa obžaloba. Takže žiadne kroky nejaké, ktoré by mohli mať vplyv na to, že objektívne sa nedalo o tej námietke rozhodnúť v tej minimálne 6-mesačnej dobe, ako hovorí judikatúra Ústavného súdu, sme nenašli. V trestnom konaní, lebo toto platí pre všetky konania, civilné konanie, obchodné konanie. V trestnom konaní ale máme ešte jednu špecifikáciu. A to je, že ak sú subjektívne prieťahy v konaní spôsobené napríklad sudcom, alebo aj objektívne, tak v prípade, že osoba je uznaná vinnou a ukladá sa jej trest, tak prieťahy v konaní majú za následok, že sa prihliada na túto skutočnosť ako na okolnosť podľa paragrafu 39 odsek 1 trestného zákona. To znamená, preto to sa jej môže znížiť trest. Čiže to nie je iba, že niekto chce šikanovať sudcu. Ak je takáto situácia, tak vyťaží z toho ten obžalovaný, ak raz bude odsúdený, lebo preto, že súd nekonal alebo konal nesústredene, mu bude znížený trest. Ak chcete o tomto vedieť podrobnejšie, tak napríklad, máte k tomu milión článkov, ale už v roku 2017 to napríklad na právnych listoch výborným článkom zhodnotil doktor Repa. Môžete si to tam prečítať. Pokiaľ ide o ten proces, ako konkrétne prebiehal. Podnet na disciplinárne stíhanie prišiel v júni 2024. V ten deň prišli 2 podnety na disciplinárne stíhania 2 rozdielnych sudcov, respektíve konkrétne sudkyň. Jeden na sudkyňu, o ktorom sa bavíme, druhý na celkom inú sudkyňu iného krajského súdu. Postupom, ako som teraz prečítala, na základe toho usmernenia, na základe zákonnej úpravy mali ísť obidva podnety na sekciu právnych činností, ktorá išla tým spôsobom, že oslovila jednu, druhú, tretiu stranu, koho treba. 1. augusta, respektíve posledný deň v júli, končila tu zamestnanie bývalá pravá ruka Jana Mazáka, ktorá to mala celé pod palcom. Ja som v polovici augusta zistila, že ten prvý podnet už bol vybavený, keďže ten bol nedôvodný. Tam sa namietalo, že konala, rovnako to išlo voči ako keby nestrannosti sudcu. Tam bolo namietané, myslím, že v civilnom alebo obchodnom konaní, že konala aj sudkyňa na odvolacom súde, ktorá konala v 1. stupni. Tam sa to nepreukázalo, pretože uznesenie bola vylúčená, nerozhodovala. Čiže bolo odpovedané podnetovateľovi, že teda nenašla som tam žiaden dôvod, lebo tie skutočnosti aj v komunikácii so sudkyňou, s predsedom tamojšieho súdu vyvrátili to jej tvrdenie. Ale od Pamely Záleskej, od predsedu špecializovaného trestného súdu, vyše 2 mesiace som nedostávala žiadne informácie, tak som dala dotaz na sekciu právnych činností, ako teda stojí táto vec, lebo jedna je už skončená a druhá ešte ani ako keby sa nerozbehla. Tak vtedy sme zistili, že žiadny podnet na sekciu právnych činností doručený nebol. Táto pani, ktorá od 1. augusta už tu teda nepracovala, teda už ani v tom auguste, keď sme to zistili, napriek tomu, že 2 rovnaké typovo podnety, jeden išiel ako mal, tento podnet na pani magisterku Zálesku nepostúpila v sekcii právnych činností a odložila do skrine.
Zistili sme v registratúre, že v ten deň, ako prišiel, ho vyznačila ako skončený, že je vybavený a bez všetkého bol schovaný v skrini. Našli sme ho a začali sme konať. Konali sme presne tak, ako som uviedla. Oslovil sa, vtedy bol doktor Králik poverený vedením špecializovaného trestného súdu. Oslovila sa magisterka Záleská, ktorá na prvé moje požiadavku nereagovala, tak sme jej opakovane doručili výzvu cez pána predsedu, potom teda sa vyjadrila. Pokiaľ ide o to, že šikanujem sudcov. Ak šikanujem Pamelu Zálesku tým, že som podala na ňu disciplinárny návrh pre prieťahy, čo nie je otázka hodnotového nastavenia ani vec názoru, to sú fakty, tak potom ju šikanoval alebo mal v úmysle šikanovať aj doktor Hrubala. Pretože z vyjadrenia, ktoré mi prišlo zo špecializovaného trestného súdu, mi vyplynulo, že rovnaké podanie žiadateľa bolo doručené aj špecializovanému trestnému súdu 20. februára 2024, pričom bývalý predseda špecializovaného trestného súdu Judrián Hrubala si na základe tohto identického podania nazhromaždil všetky relevantné písomnosti, zápisnice, rozhodnutia, stanoviská, ktoré považoval za potrebné brať do úvahy pri posudzovaní eventuality disciplinárneho stíhania sudkyne. V mesiaci máj 2024 mal pripravený finálny koncept návrhu na začatie disciplinárneho konania proti sudkyni špecializovaného trestného súdu MGR Pamele Záleskej. Mám tam aj číslo spisu. V úradnom zázname sa uvádza, že vzhľadom na jeho vzdanie sa funkcie predsedu súdu dňa 14.5.2024 sa rozhodol návrh disciplinárneho súdu nepodať. Pokiaľ ide o to, ako niektoré médiá útočia či už na mňa ako predsedničku súdnej rady, či už na členov súdnej rady, alebo en bloc celú súdnu radu. Dokonca niekedy aj perom šéfredaktora, ktorý, ako som čítala, má mať ešte nejaké osobité také supervízorské postavenie k dodržiavaniu tých etických pravidiel novinára. My sme doteraz stále reagovali, či už ak bol útok na sudcu uznesením súdnej rady, alebo sme písali články. Naposledy kolega Martin Bezák 7. marca 2023 reagoval na článok šéfredaktora denníka N a súdna rada nemôže umlčať Roberta Rota, kde podrobne reagoval na rovnaké útoky bez skutkového základu, bez overenia faktov, vymyslené a klamstvá. Robila som to aj ja aj v minulosti, reagovala som aj konkrétne v minulosti aj na článok pani Holinovej zo SME, ktorá mimochodom nedodržala ani to, že má byť komentár alebo názor jasne označený, pretože keď si pozriete to tlačové vydanie SME, tak máte tam publicistika. Vôbec tam nie je uvedené názor, komentár, len hore v rohu máte e-mail, komentáre, názory, už nepamätám, zavináč. Že toto je tiež porušenie etického kodexu. No, nebude to tak, ako povedala pani Zuzana Kovačič-Hanzelová. Nie, oni budú iba hovoriť. Nebudú hovoriť. Ideme využívať právne kroky. Existuje regulácia etického správania sa novinárov, máte regulačné mechanizmy, existujú súdy a asi iné už nepomôže. Nejdeme sa nikomu ani vyhrážať. Ideme v kľude realizovať právne kroky v situácii, keď budeme mať za to, či už ja ako predsednička súdnej rady alebo súdna rada uznesením, že zo strany ktoréhokoľvek novinára boli porušené etické pravidlá novinárov v tom zmysle, ako som teraz povedala. Že to nebudú hodnotiace úsudky, kritické komentáre alebo pospájanie faktov, že to bude bezbrehý útok, robíte z nás žumpu, spájate nás stále s politickou nejakou garnitúrou. Ja som nikdy v politike nebola. Som 30 rokov súdkyňa. Ja si pamätám obdobie v marci 2020, keď ste nevedeli ísť na mňa cez majetky, nemyslím vy, ale niektorí. A nebola to polícia, keď som bola nenápadne zisťované, či to auto, ktoré mám v majetkovom priznaní, do toho sa dám pred justičákom a či idem na tú adresu, ktorá sa veľmi ľahko dá z majetkového priznania sudcu zistiť.
Máte smolu, lebo mám jeden byt a jedno auto, takže nemali ste veľmi čo, tí, ktorí mali o to záujem. Tak sa na to ide tak, že sa na nás hádže špina, bez toho, aby na to bol akýkoľvek skutkový základ. Fajn, robte to ďalej, ale my sa budeme brániť právnou cestou. Ďakujem. René Števánka, Hlavné správy, dobrý deň. Dobrý deň. Práve na to som sa chcel opýtať, že či budete reagovať, alebo že budete niečo robiť, nebudete len hovoriť. Ale druhá vec je, že jedna vec je, toto je tiež len reakcia. Aj podanie nejakého trestného oznámenia, nejaké konanie. Dá sa robiť niečo preventívne, aby k tomu nedochádzalo. Očakávate spoluprácu s Ministerstvom spravodlivosti alebo parlamentom? Nie, neočakávam ani nebudem iniciovať žiadnu spoluprácu s Ministerstvom spravodlivosti alebo s parlamentom, pretože tá právna regulácia je jasná. Ten etický kódex novinára máte, len ho treba dodržiavať. A to nie je vecou legislatívy, ale to je vecou toho, že aký právny poriadok nám dáva prostriedky brániť sa. A to nie sú len civilné žaloby alebo trestné oznámenia. Vy dobre viete, že ja sa viem, alebo súdna rada sa vie obrátiť na dve inštitúcie, máte tam aj samoreguláciu, máte tam, nazvime to, štátnu reguláciu, aby došlo k náprave v jednotlivých médiách. Ďakujem. Dobrý deň, Adel 360. Pani predsednička, vy ste spomínali, že je judikatúra Ústavného súdu, ktorá hovorí, že za prieťahy sa označuje teda 6 mesiacov. Pravidla. Áno. Ja som sa chcel spýtať v tom prípade pani Záleskej. Opravte ma, ak fakticky niekde poviem niečo, čo nie je pravda. Ja vychádzam z toho textu v denníku SME, tak tam sa spomína, že aj tá vec, ktorá prezumujem, že sa týka obžaloby na doktora Lindnera, že tam mala byť odmietnutá obžaloba koncom minulého júla a teraz má o tom rozhodovať Najvyšší súd. Podľa mojich vedomostí, možno sa to už odtedy pohlo, Najvyšší súd doposiaľ nerozhodol, to už je určite viac ako 6 mesiacov, tak či aj tam nevidíte prieťahy, alebo v čom je to iné? Nepoznám, v akom je to stave, pretože tá právna neistota, to máte pravdu, sa končí právoplatným rozhodnutím vo veci toho účastníka. Rozdiel, ak sa môžeme teoreticky baviť, čo som poukázala na začiatku, rozdiel je v tom, že pri námietke zaujatosti vy nepotrebujete mať naštudovaný spis. Nepotrebujete mať naštudovanú komplikovanosť prípadnú skutkových zistení, nepotrebujete mať naštudované dôkazy, či navzájom súvisia, nesúvisia, či je tam reťaz ucelených dôkazov, či tam nejaké ohnívko vyskočilo alebo nie. Nepotrebujete poznať judikatúru v súvislosti s tým, ako sa má rozhodnúť. Ja neviem, aká náročná je tá vec, lebo ja som to neposudzovala, nepotrebovala som to posudzovať, pretože pri námietke zaujatosti toto ani sudca nemusí posudzovať. Pretože o námietke zaujatosti nie je dôvodu, aby sa nerozhodlo, dajme tomu, do týždňa, no nech do mesiaca. Lebo nepotrebujete vedieť nič. Len to, že niekto namieta, že mám vzťah s touto osobou, ktorá v nejakom postavení vystupuje, alebo ja som niečo urobila, prečo som neobjektívna a na to zareagujem. Nie. Ja som to neurobila, budem objektívna, nevylučujem sa, alebo áno, poznám tohto človeka, necítim sa zaujatá, ale objektívne môžem vyzerať. Takže v tom je rozdiel. Ak posudzujeme skutkovú vec, právnu zložitosť a námietku zaujatosti. Ale teda rozumiem tomu správne, že aj keď je to až 9 mesiacov, ak správne rátam, tak vzhľadom na to, že môžu posudzovať aj tú zložitosť, to za vás ešte nemusia byť prieťahy? Musela by som to vidieť a posúdiť tú triádu. Či sú tam nejaké úkony, ktorými to spôsobil aj strana v konaní, že sa to predĺžuje, aká je náročná tá vec, čiže to sa vždy posudzuje. Len takto vám to povedať neviem. Ale kľudne to môže byť aj rok a pol. Ak je to taká zložitá vec, že máte 20 000-ový spis a musí si to naštudovať, neviem. Ale musíte tie tri veci posúdiť v mysle judikatúry Ústavného súdu. Prúšová Denigen, nadväznosti na kolegu sa teda spýtam, či sa budete o to zaujímať. Tak dlho na Najvyššom súde. Nebudem sa o to zaujímať. Nie. Tam 2 roky to stálo na špecializovanom trestnom súde, takže myslím si, že teraz niekto už má v merite veci rozhodnúť 9 mesiacov, nie je taká doba, aby som ja sama iniciatívne, ak dostanem podnet, samozrejme sa tým budem zaoberať. A druhá otázka sa týka toho, čo ste hovorili, že teda sa budete správne brániť, ako súdna rada. Čo si má verejnosť predstaviť? Budete žiadať opravy, ospravedlnenia? Neviem, či celá súdna rada, lebo ja súdnu radu ako takú donútiť nemôžem. Ja ako osoba sa budem určite brániť voči tým
tým nechutnostiam, ktoré sa píšu k mojej osobe bez akéhokoľvek skutkového základu a rozmyslím si ešte, akým spôsobom. Je tam viacero možností, takže uvidím, či to bude. Osobne si nemyslím, že budem žiadať o opravu, pretože ten článok by musel byť celý stiahnutý a ten podcast tá časť celá vyhodená, lebo tam nebol nejaký jeden preklep. Celé je to namierené bez základu. Takže zvážim, uvidím. Neviem ešte teraz presne povedať. Ešte by som sa chcela spýtať, 3. apríla bol na Vojne, nechcem celkom s touto témou, relácia, kde došlo vlastne spomenúť 2 konkrétnych súdkyň Krajského súdu v Trenčíne, ktoré rozhodovali v prípade o vlastne potvrdení pokuty pre pani, ktorá porušila pandémie covidu vlastne opatrenie. Novinári Vojny o týchto 3 skupinách povedali, môžem to zacitovať, oni spochybňujú, pandemické opatrenia a keď uznali pani Dimov, tým pádom vlastne uznali aj oprávnenosť pandemických opatrení. 3 súdkyne z Trenčína si stiahli nohavičky a vy sa na to. Toto je brutalita a také znásilňovanie práva. Niekoľkokrát zaznelo im mena. Nebudem na to. Budete sa tým... Nevedela som o tom. Neviem o tom, že by trestný senát... To bol civilný. Aha, lebo ste vravili, že bola uznaná vinnou. No, v zmysle tom, že musí zaplatiť 3. Aha, čiže to bolo civilné rozhodnutie. Civilné rozhodnutie. Budem sa o to zaujímať. Dobrý deň, Peter Kvár z denníka SME. Mňa by zaujímalo, koľko disciplinárnych návrhov ste vôbec podali od nástupu do funkcie? Jeden som podala, myslím, že nejakých dokopy od toho 14. mája, môžem to dať preveriť, nemám štatistiku, ale konkrétne podnetov na disciplinárne stíhanie som mala asi 4 alebo 5. A tým pádom vec Pamely Záleckej je tá jediná, kde ste teda... Zatiaľ áno, ešte niektoré sú v šetrení. K tým komentárom by ma zaujímalo, že potom ako by ste z vášho pohľadu odlišovali, že čo je prípustná kritika a čo nie? Tuto nebola ani len nepripustná kritika. Toto boli útoky a osočovanie. Kritizovať môžete, ak máte fakty. Kritizovať môžete, ak máte nejaké rozhodnutie a polemizujete s obsahom tohto rozhodnutia. Ale to, že ja mám upratané v hlave už od Kočnerovej zabíjačky, to je aká kritika? To je bohapustý útok. Rovnako tak, že ideme po ruke, všetky tie veci, ktoré som tam citovala. Čoho vychádza takto novinár? Aké zdroje má? Aké skutkové zistenia? Dobrý deň, Erik Adamson, Slovenská televízia. Takže to, čo povedali v tom podcaste, považujete za klamstvo? No samozrejme. To nie je klamstvo, to je vymyslené, to je útok. A nemôže to byť úsudok? A ktoré myslíte? No povedzte mi, čo z toho je úsudok. Ktorú časť myslíte úsudok? V tom podcaste si môžeme prejsť teda ešte raz, ak chcete, že čo je úsudok, hej? Úsudok je, ktorý nemá nič spoločné s realitou. Súdna rada o kroku Kosovej na svojom webe neinformovala. To je zlý úsudok, ktorý vychádza z neznalosti zákona. Hovorím, že to je zlý úsudok, ktorý hovorí o tom, že súdna rada neinformovala, pretože ak by si novinár zistil, že súdna rada nemá prečo informovať o kroku, ktorý spadá do kompetencie predsedu súdnej rady. V tejto časti som kritizovala nesprávnu a neznalosť toho. Toto nie je diskusia. Vy ste položili otázku, pán Kováč, a ja vám na ňu odpoviem, ako ja uznám za vhodné. Ak sa vám nepáči obsah mojej odpovede, spracujte si to v článku. Nie je. Toto je... Ak by som ešte mohol, lebo vy ste povedali, že to informovanie o tých disciplinárkach by malo, teda bulvarizuje celé tie disciplinárky. Nie, ja som povedala, že nemôžeme pristupovať k tomu tak, aby sa to bulvarizovalo. My sme v tom uznesení, je na stránke súdnej rady povedali, že sudca má právo, ak uzná za vhodné, verejne sa vyjadrovať samozrejme k tomu, že je disciplinárne stíhaný, korektne o tom informovať. Môže sa aj vyjadrovať k tomu svojmu disciplinárnemu stíhaniu, ale nie tak, že to bude bulvarizovať. A ja nemám dôvod, ako postavení prokurátora,
z nejakého dôvodu informovať o tom, že som podala disciplinárny návrh na ktoréhokoľvek sudcu, lebo to je jasný proces. O tom bude informovať Najvyšší správny súd, keď rozhodne. Preto som ani nikdy nebudem robiť tlačové besedy, ani nebudem dopredu informovať, na koho som podala disciplinárny návrh. A čo sa teda zmenilo od čias napríklad pani predsedničky Práženkovej, keď už bolo to obdobie 2019-2020, kedy bežne aj vy, vtedy ste neboli predsednička, ste s nami komunikovali o tých možných disciplinárnych stíhaniach. V čom je toto iné? Nemohla som s vami komunikovať o tom, že podávam disciplinárny návrh, áno, lebo som tú kompetenciu, o tom hovorím. O tom hovorím. Keď bude súdna rada ako kolektívny orgán mať túto disciplinárnu návrhovú právomoc, bude sa to prejednávať na verejnom zasadnutí, vtedy o tom budete vedieť. Ak to prejde cez parlament, lebo je to súčasťou zmeny legislatívneho návrhu, akceptovalo to ministerstvo, tento môj podnet, že má podávať všetky disciplinárne návrhy na sudcov, celá súdna rada, aby to nemal v rukách jeden človek. Vtedy o tom budete vedieť. A v čom by bol problém, ak by... Ďakujem. Ďalšie otázky? Nie je to prvkom netransparentnosti, keď vôbec nebudete informovať o podaných? Má niekto ešte otázky? Ja sa chcem spýtať, platí toto pravidlo o tom neinformovaní o tých disciplinárnych konaniach napríklad aj pre ministra spravodlivosti? To sa musíte spýtať jeho, to ja neviem. My to máme takto nastavené, ja nie som minister spravodlivosti. To nemalo byť jednoducho rovnako nastavené, lebo vy máte oprávnene podávať návrhy, on má oprávnene podávať návrhy, tak keď on informuje o tých podaných návrhoch, tak prečo by súdna rada alebo vy... To, že minister, prečo som vám povedala, nechceme zasahovať do toho, že sudca ešte nie je disciplinárne uznaným vinným, pokiaľ to nie je verejný proces. Lebo návrh na disciplinárne stíhanie sudcu nie je verejná záležitosť. Pretože ten sudca môže byť aj oslobodený. A to si máte vypočuť takisto, ako je podaná obžaloba. Viete o tom, postavil sa niekedy generálny prokurátor a robil tlačovku o tom, že podáva obžalobu na niekoho? Vám sa to nepáči, ja tomu rozumiem. Tak si to potom vybavte s ním. Ale ja nebudem preto, že niekto iný porušuje princípy a tým pádom narušuje integritu nejakého sudcu v situácii, keď ešte nie je disciplinárne odsúdený. Ja to porušovať nebudem. A keď sa vám to nepáči, je to váš problém. Stačilo, ďakujem. Hovoríte 4 naraz.